Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, dnes sa spoločne chceme zamýšľať zo slov, ktoré nachádzame v skutkoch apoštolov v 1. kapitole vo veršoch 9 až 11 takto. Len čo to povedal, zniesol sa im pred očami do výšin a oblak vzal im ho spred očí. A ako tak úprene hľadeli do neba, keď odchádzal, aj hľa, dvaja mužovia v bielom rúchu postavili sa vedľa nich, hovoriac: Mužovia Galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý vám bol vzatý do neba, príde zase tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Amen. Do neba, vstup nebeský kráľu, len tam hodnú teba príjmeš večnú chválu. Takto spievá kresťanská cirkev na sviatok vstúpenia Krista Pána na nebo. Pán Ježiš ukončuje svoje pozemské pôsobenie, vzdialuje sa od učeníkov a oblak im ho berie preč. Musel to byť pre učeníkov fascinujúci zážitok. Už to, že Pána Ježiša videli vzkrieseného, pre nich bolo fascinujúce. A teraz ho vidia odchádzať späť, odkiaľ prišiel. Odchádza k nebeskému Otcovi, opúšťa svojich verných. Ako sa teraz museli učeníci cítiť, keď od nich znova ich majster odchádza? Jeden odchod zažili, ale po troch dňoch ho znova uvideli. Teraz ho však vidia odchádzať tiež. Je to chvíľa lúčenia? Je to chvíľa smutku? Nie. Lukáš nám vo svojom evanjeliu v posledných veršoch píše, že učeníci sa mu poklonili a vrátili sa s veľkou radosťou do Jeruzalema. A Matúš vo svojom evanjeliu nám píše, že Pán Ježiš je s nami po všetky dni, až do konca sveta. Máme teda uistenie, že ten skriesený a oslávený Pán, ktorý vstúpil na nebesá, je s nami. Aj keď odišiel, je tu. Pomáha nám, sprevádza nás na našej životnej ceste. Aj žalmista vo svojom 121. žalme vyznáva: Pozdvihujem si oči k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc? Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo i zem. Učeníci pozorovali, ako Pán Ježiš vstupuje do neba. Ich oči boli upriamené, dá sa povedať, k vrchom. Ako tak uprene hľadeli do neba, keď odchádzal, aj hľa dvaja mužovia v bielom rúchu postavili sa vedľa nich, hovoriac: Tento Ježiš, ktorý vám bol vzatý do neba, príde zase tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Učeníci sa druhého príchodu Pána Ježiša Krista nedočkali, hoci čakali jeho skorý návrat na zem. Milý brat, milá sestra, aj keď od udalosti vstúpenia Pána Ježiša Krista na nebo ubehlo už mnoho času, my, kresťania, stále pozeráme do neba. Pozeráme tam s tou nádejou, že Pán Ježiš tam sedí po pravici svojho a nášho nebeského Otca. Pamätám si na okamih, keď som ako malý chlapec v zime ležal na snehu v záhrade a pozeral som na modré nebo, ktoré bolo prekryté sivými oblakmi. Keď si na to spomínam teraz, môžem povedať, že som do toho neba pozeral tak, ako učeníci. Skúšal som neklipnúť očami a pozoroval som, či tam neuvidím Pána Ježiša sediaceho na oblaku. Bol by to pre mňa vtedy veľký zážitok, keby som ho tak mohol vidieť. No moje oči ho nevideli. Avšak vieru, ktorú som mal, mi dávala možnosť pozerať sa do toho neba tak, že ho tam aj tak predsa vidím. Vedel som, že tam niekde je, len sa mi teraz neukáže. Časom som pochopil, že Pán Ježiš sa nemusí ukazovať na nebeskom oblaku. On je predsa v mojom srdci. A tak teraz aj s nábožným pevcom môžem vyznať: do neba, riaď môj rozum, myseľ, aby som od teba už navždy závisel s vôľou, umom a celým vrelým životom celým. Iste by bolo aj pre nás všetkých veľmi vzácne pozerať do neba
a vidieť tam Pána Ježiša sediaceho na nebeskom tróne. No vieme, že ho nikto takto teraz neuvidí. Avšak my môžeme Pána Ježiša zažívať v našom živote aj bez toho, že by sme ho zatiaľ na vlastné oči videli. Stačí, keď náš pohľad, naša viera bude upretá na vieru v Neho. Keď budeme študovať Bibliu, keď z nej budeme čerpať to slovo Božie, ktoré je tam napísané. Však niektorí z ľudí potrebujú to viditeľné znamenie. Potrebujú sa na vlastné oči presvedčiť, či Ježiš je naozaj reálny. Nedávno v istom rádiu som počul anketu o tom, do akých rokov by sa chcel dotyčný človek vrátiť a čo by chcel vidieť. Jedna odpoveď znela: do doby Ježiša Krista. No nepovedala to v tom nadšenom tóne. Povedala to skôr s tým, že pochybovala o tom, či Ježiš žil, a keď áno, tak ho chce vidieť. Do toho sa moderátori zapojili už rôznymi ironickými poznámkami ohľadom toho, že ich zájazd ponúka aj večeru v Getsemanskej záhrade. Aj dnes neraz sa stáva, že na ľuďoch zbadáme túto ich pochybnosť, a je to fakt, že nie všetci aj po 2000 rokoch veria vo vzkriesenie a vstúpenie Pána Ježiša Krista na nebo, či ani v jeho život a osobu vôbec. Možno, že upierajú zrak na nebo, aby ho tam videli, a keď ho nevidia, rezignujú. No viera nie je z videnia. Blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili, hovorí Pán Ježiš. Tí blahoslavení, ktorí nevideli a predsa uverili, sme my. Nevideli sme Pána Ježiša na vlastné oči vyučovať, nevideli sme ho trpieť, nevideli sme ho zomrieť, nevideli sme ho vzkrieseného ani ho vstupovať na nebo, no predsa veríme, že bol, že je a že znova príde. Preto upierajme svoj zrak na nebo nie s úmyslom ho vidieť už tu a teraz, ale s úmyslom mu ďakovať za všetko, čo nám do života dal, a s tou nádejou, že ho raz aj naše oči uvidia v jeho nebeskom kráľovstve. Nevieme síce, kedy ho uvidíme, či za svojho života, alebo až po smrti, no máme nádej, že uvidíme nášho oslaveného Pána prichádzať na nebeských oblakoch tak, ako nám to svedčí dnešný text. Tento Ježiš, ktorý vám bol vzatý do neba, príde zase tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Príde, aby si nás zobral tam, kde žije a kraľuje s našim nebeským Otcom a Duchom Svätým. Amen. Pomodlíme sa. Oslávený náš Pane Ježiši Kriste, Ty si slávne vstúpil na nebo a dostal si od Otca moc nad zemou a nebom. Ďakujeme Ti, náš drahý Kriste, že aj keď si vstúpil na nebo, nenechávaš nás samých. Si vždy pri nás v každom našom počínaní. Prosíme ťa, aby sa v našej viere neobjavovali pochybnosti, aby sme nehľadali dôkazy o Tvojej existencii. A ak aj prídu, prosíme, dávaj nám do srdc tú vieru, že ťa raz stretneme tam, kde si vstúpil a kde si nám pripravil miesto. Prosíme ťa, nech naše oči sú v každom čase upreté na teba. Amen. Stále a veď ma sám.
len Tebe sa oddávam celým srdcom a veriť neprestávam v dobrom i v zlom. Pri nohách Tvojich denne, keď sedieť smiem, nech stane sa, čo stane, daj veriť len. Ak plnosť Tvojej moci necítim hneď, viem predsa Ty so mnou si, ja kráčam vpred. Za Tebou odhodlane až k nebe za ruku veď ma, Pane, Ty veď ma sám.